Divadle Jana Palarika v Trnave si od 11.4. môžete pozrieť fotografickú výstavu s názvom Dôvernosti. Pripravili ju študenti ateliéru komunikácie v médiu fotografie. Vystavené práce vznikli ako semestrálne zadanie, kde mladí autori prekvapia nielen súčasným vizuálnym jazykom, ale aj hĺbkou, akou dokážu nazerať na seba, svojich blízkych a okolie. Podľa mňa je to veľmi teda téma individuálna a nanajvýš teda intimná, preto si myslím, že každý si odniesie z toho to svoje alebo nájde si tam ten svoj príbeh, aj keď to není o príbehoch nás konkrétne divákov, ale o príbehu vás autorov. Sú to témy alebo zobrazenia, ktoré prežívame každý v svojich či už domácnostiach alebo osobných vzťahoch. Intimita je veľmi citlivou témou, ktorá sa dotkla nejedného návštevníka. Reakcie hovoria za všetko. Veľmi ma teší, že študenti našli odvahu prejaviť cez fotoaparát a cez oko tohoto fotoaparátu, ako vnímajú intimitu a dôvernosti. Pri niektorých fotkách by som si ani nepovedala, že to môže niekto tak zachytiť. Fotky sú veľmi dobré, aj niektorých autorov poznám osobne a fotky ma zaujali. Fotografie si môžete pozrieť v priestoroch divadlo do 16.5. v pracovných dňoch od 9. do 18. Pre FMK TV Ivana Záškvarová.